Nepáči sa mi tam, že tam je stará budova a chcela by som, aby bola opravená. Ktorá budova, vieš, o ktorú ide konkrétne? Bola to škola. A teraz je v tej budove niečo? Nie, teraz tam je len zrúcanina. Takže aby sa opravila. Hej. A čo by si tam chcela, čo by si si vedela predstaviť v tej budove, čo by tam malo byť? Mohlo by tam byť kúpalisko. Takže nejaká vnútorný bazén, nejaká hala s bazénom. Plaváreň. Áno, a mohli by tam byť aj tobogány. Horná škola ako taká, vlastne plánovali sme a zatiaľ je to aj myšlienka, plánujeme, máme štúdiu vypracovanú na domov dôchodcov. Len momentálne výzvy, ktoré sú, nie sú prispôsobené na takéto vlastne budovy, pretože skôr sa uvažuje v týchto výzvach o nejakého rodinného charakteru do 5-6 obyvateľov v jednej budove a táto bola postavená takmer na 100 klientov. Takže momentálne to nepripadá do úvahy a nejaké kúpalisko z tej školy ani technicky, ani fyzicky si to neviem predstaviť, že by to niečo bolo možné z toho vybudovať takéto kvázi akvapark. Absolútne to nepripadá do úvahy. No plaváreň dievčatko chcelo v podstate. Plaváreň tiež. Aspoň 25-metrový bazén by ste mohli. Keď si to každý predstaví vlastne, že ako to škola vyzerá s triedami, ani technicky to nie je možné. Bohužiaľ, dievčatko musím sklamať, z tejto školy nikdy nebude plaváreň. Dobre, ale teda pochopil som, že škola je vaša? Ako obec ju vlastní? Školu ako takú vlastní obec, takisto aj telocvičňu vedla vlastní obec. Vravím, sme sa pokúšali vlastne svoje vypracované štúdia, ktorá bola konzultovaná aj s hygienou, ako by to malo vyzerať tam. Štúdia je vypracovaná, len vravím momentálne výzvy na takéto veľké domovy dôchodcov nie sú, sú len vravím ako rodinného charakteru, kde môže byť určitý počet ľudí. Skôr sa začína presadzovať v našom štáte opatrovanie v domácnosti, ale opatrovateľiek na Slovensku, takisto aj v našej doline je strašne málo. No a niečo iné teda ste neuvažovali? Je to veľká budova, že čo by sa tam dalo? Zatiaľ sme neuvažovali, skôr máme problémy, to čo vravím, s domov dôchodcov, pretože my sme stále pri najatej budove, ktorú vlastní vyšší územný celok Banská Bystrica, ale teraz sme v jednaní viac menej buď o odkúpení, alebo o nejakej zámene tejto budovy, pretože je, stále je potrebné tam investovať a my do cudzieho majetku by sme nemali investovať ani nemôžeme, len na základe nejakej zmluvy, nejakej údržby bežnej, ale skôr by som bol radšej, keby domov dôchodcov ako taký bol v našej vlastnej budove a takisto budova, aby nebola schátraná, pretože nemáme len túto školu prázdnu, ale takisto aj v Dolných Hámroch prázdna škola, takže budov máme čo sa týka týchto viac a skôr, a takisto aj v Dolných Hámroch bola vypracovaná štúdia, kde by mohlo byť nejaké 4 sociálne byty plus komunitné centrum. A to skončilo ako? Je to stále v rokovaní. Máme pripravené, vravím, že zatiaľ je to v rámci štúdie, ako náhle bude výzva, lebo sme zaradení do tzv. Projektu TECVE, kde je 200 obcí len na Slovensku zaradených, kde majú rómsku populáciu. A vravím, že mohlo by z toho byť komunitné centrum a ľahšie by sa získali peniaze na to. Vráťme sa ešte teda hore do tej hornej školy. Zaujíma ma tá telocvičňa. Alebo aj celkový stav vrátane tej školy a v akom stave to je, nemôže sa teda využívať aspoň tá telocvičňa, či by to bolo nákladné na prevádzku? Telocvičňa sa prevádzkuje a vlastne sa využíva každý týždeň, niekto tam je, nevrajím, že každý deň, ale v týždni minimálne 2-3 dní v týždni je využívané, domáci tam chodia pravidelne hrávať volejbal, naše družstvo, viem, že florbalisti tam chodia trénovať, takže ona sa prakticky využíva minimálne
trikrát do týždňa. Tak, čiže to nie je opustené? Nie, je to opustené a takisto sa to využíva aj v zimných mesiacoch. Je to pravidelne vykurované, takže sú tam nové svietidlá, alebo neviem, boli postačujúce tie neonky, tak sme dali tam spraviť nové svietidlá. Samozrejme, zišla by sa tam nejaká rekonštrukcia menšia, hlavne čo sa týka strechy, ale telocvičňa ako taká v Banskej Odruši je využívaná niekedy viac ako táto spodná, čo je v základnej škole, ale takisto je využívané, obe telocvične sú využívané pravidelne. Ale škola je zamknutá, hej? Tá je... Škola je samozrejme zamknutá, využívame ju skôr na uskladnenie nejakých vecí, alebo keď sústreďujeme tam, keď je zber elektroodpadu a potom si vlastne firma príde tam zobrať, sústreďujeme tam takéto veci, alebo nejaké veci, zatiaľ ju využívame ako sklad, ktorý tam máme obec uskladnené nejaké veci. Je samozrejme zabezpečená, je tam nejaký alarm, aby nedošlo k nejakému vykrádaniu, aby sa nám nestalo to, čo v Dolných Hámroch, pretože tam vlastne nám ju vybrakovali takmer celú. Mm-hmm. Čiže, no a nejaká taká posledná alternatíva, keďže sa vám nedarí dlhodobo ju nejako si využiť, odpredať? Nechcete? Zatiaľ sme, čo sa týka na tej, ani neuvažovali na odpredaj tejto budovy, lebo vravím, sme skôr uvažovali s tým, že by tam mohli byť ten domov dôchodcov a až nie, tak možno, že mohla by sa prestávať, ak by bol záujem a mali by sme záujem na nájomné byty.